Nezisková organizácia Domov svätého Jána z Boha bola založená v roku 2011 hospitálskou reholou Milosrdných bratov. Poskytujeme rôzne služby, ako je napríklad nízkoprahové denné centrum, stredisko osobnej hygieny a najnovšie sa nám podarilo zaregistrovať a postupne už aj otvoriť útulok, ktorý je určený pre 24 klientov. Oficiálne sme mali začať fungovať od januára 2024, ale keďže sa blíži zima a naši klienti sú na ulici, rozhodli sme sa, že útulok spustíme skôr. No vítajte, to tu všetci chcete u nás bývať? Áno. No to sa teda tešíme, pozrime si vaše žiadosti a uvidíme, že kto bude mať tú možnosť. Svoju výzvu smerujeme k verejnosti predovšetkým preto, aby bolo dostatočne zabezpečené odborné a kvalifikované poskytovanie služieb v našom zariadení. Vzhľadom k tomu, že trpíme veľkým nedostatkom finančných prostriedkov, prosíme verejnosť, aby nám v tomto pomohla. Ďakujeme. Ďakujem.